Na začiatku tohto mesiaca som si uvedomil jednu vec. A to tu, že mám problém so sebavedomím. Ale ako som si to vedome priznal a ako som vôbec dokázal to, že za mesiac tu sedím a točím video, to si ukážeme dneska v 3 bodoch. Daj odber a pridaj sa so mnou na cestu, kde sa snažím lepšie spoznať samého seba a pracovať na sebe. A teraz už sa poďme vrhnúť na to, čo je náplňou tohto videa. Ako som už spomínal, na začiatku tohto mesiaca som prišiel do bodu, kedy som si uvedomil, že moje sebavedomie nie je na takom bode, akom by som chcel, aby bolo. Potreboval som niečo zlepšiť. Ale ako sa vlastne k takémuto zisteniu vôbec dostať, keď je tu TikTok, je tu Instagram, je tu neustále zamestnávanie, aspoň pre mňa to bolo neustále zamestnávanie sa vecmi, ktoré k ničomu neviedli. Tieto veci, ktoré som vymenoval, mi nedovolili zastaviť a stíchnuť. Videl som stále len životy iných a aj napriek tomu, že mám úžasný vzťah, skvelú rodinu, dobre platenú prácu, som zdravý a ešte k tomu aj študujem, som sa cítil nenaplnený a nespokojný sám so sebou. Porovnával som sa stále len s top podnikateľmi, zvyšoval nároky na samého seba a vôbec som si neužíval to, čo momentálne mám a sústreďoval som sa na to, čo nemám. Prestal som si veriť a cítil som sa menej cenný. A vôbec som nevedel prečo sa toto všetko deje. Prvý bod je teda ticho. Ticho je vec, ktorú som pred letom zistil, že je veľmi dôležitá, ale veľmi rýchlo som zabudol na to, ako ju vo svojom živote potrebujem. To, že bol môj mozog stále na niečo zameraný a stále sa niečomu venoval, znamenalo, že som si nestíhal uvedomovať veci, ako som povedal, ktoré mám, ktoré som vymenoval, a stále som len videl niečo iné. Videl som šťastné storky mojich kamarátov, videl som úspešné posty a storky, videá rôznych biznismenov, podnikateľov. Videl som drahé auta, drahé vily, domy, byty. Jednoducho chcel som všetko mať to, čo som videl, a chcel som to mať hneď. Chodil som spať s tým, že som napríklad pol hodinu bol ešte na telefóne v posteli, čo som vedel, že nemám robiť a že vždycky ma to zožiera potom, že idem spať nespokojný, pretože venujem pozornosť niečomu, čo ma uberá o spánok, keď zajtra aj tak musím 5:30 ráno vstávať do roboty. A moja myseľ sa úplne ako keby odpojila odo mňa samého. Odpojila takým štýlom, že som zabudol, ktoré veci mňa bavia, naozaj bavia. A nie len to, že zabíjam na niečom čas, napríklad na telefóne, teda väčšinou času na telefóne. Takže prvou vecou, ktorú som spravil, bolo, že som si jedného dňa vypol telefón, lahol som si na posteľ len tak, začal som odburávať všetky myšlienky, ktoré mi išli v hlave. A snažil som sa byť v tichu, započúvať sa do ticha, prichádzať na dôvod, prečo sa mi všetko deje. Prečo sa mi teda dejú veci, že som nespokojný, aj keď nemám byť reálne prečo nespokojný. Ticho je veľmi dôležité. Keď som toto spravil a robil som to potom teda častejšie, tak pomaličky mi začínali vyskakovať veci, ktoré boli zdrojom toho, prečo som sa tak cítil. To sa dostávame k druhému bodu. V momente, kedy som si uvedomil, čo je príčina toho, že som sa cítil nesebavedomo, tak som si to priznal. Priznal som si, že Instagram sa stal takou mojou náplňou všetkého voľného času a že či už čakám na niekoho, či už nemám čo robiť, že za 10 minút odchádzam z domu a nemám čo robiť, tak som chytil Instagram a túpo som doňho len pozeral. Toto som si uvedomil v tichu a teraz nasledovalo, že som si to musel priznať. Musel som si priznať, že jednoducho toto, čo robím, tak naozaj robím a mám s tým problém. Byť úprimný sami pred sebou je veľmi dôležité. A zistil som to, pretože mať masku, že Instagram, však to je v pohode, to nie je môj zdroj tej trpkosti, čo som zažíval a tej nespokojnosti. Nemaskovať sa. Jednoducho, máme toľko masiek v živote, tvárime sa takto pred jednými ľuďmi, tvárime sa takto pred rodinou, takto sa tvárime pred kamarátmi. Sami pred sebou by sme tú masku mať nemali. V momente, kedy som mal sám pred sebou masku, tak tam nebol priestor na uvedomenie si, čo je vlastne problém. Pre mňa bolo dôležité úprimne si povedať, že áno, Instagram je jednoducho moja modla. V tomto mi pomohli dve veci, z ktorej prvá bola vypísanie sa.
Mám veľmi rád písanie a neuvedomoval som si to, alebo nepriznával som si to, ale strašne rád píšem a vypisujem sa svoje myšlienky. Keď to na mňa príde, že mám takú náladu, tak si vezmem zošit a píšem, čo mi ide hlavou. A toto bolo veľmi kľúčové k tomu, aby som si uvedomil, čo sa vlastne deje. Zobral som si zošit a začal som písať. Jednoducho som písal, čo mi išlo hlavou. Druhá vec, ktorá mi potom pomohla následne, bolo, že som si dané veci prečítal a pomodlil som sa za ne. To, čo je na tom papieri, nech to Boh chytí do rúk a robí s tým, čo on uzná za vhodné. Dlho sa nad tým trápim, už na to ja sám nestačím. A Bože, ty to máš v rukách. V tichu si veci uvedomíte, ale je dôležité si ich priznať. Potom sa neľutovať a nebyť taký, že ja toto robím zle a čo teraz budem robiť. Nie, proste uvedomili ste si, áno, robím to zle a poďme s tým pracovať. Idem s tým pracovať, idem niečo urobiť preto, aby to bolo inak. Dať veci na pravú mieru a hľadať zdroj, či už, tak ako som hovoril, vypísaním, alebo vy poznáte seba lepšie. Porozmýšľaj nad tým, čo tebe by pomohlo a skús to spraviť. Mne pomohlo to vypísanie, tebe možno pomôže hrať na gitare, napríklad. A ako tretie, bez čoho sa nič nepohne, je akcia. Čiže, čo som ja spravil? Ako prvé, vymazal som si Instagram. A povedal som si, že stačí, stop, už na tom nechcem tráviť čas. Bolo to ťažké, lebo som mal pocit, že mi niečo začína unikať. Že mi začína unikať realita. Ale to je klam, nič ti nezačína unikať. Začala sa mi otvárať úplne nová perspektíva všetkého. Áno, bolo to veľmi namáhavé. Ja som 2 dni potom, čo som si vymazal Instagram, mal hrozný deň. Otrasný. Ja som mal absťaky, ako keby som bol nejaký silný alkoholik a nenapil som sa v ten deň. Bolo to veľmi ťažké, ale keď to prešlo, to bol game changer. To bolo úžasné. Používal som YouTube bez prihlásenia, alebo začal som používať YouTube bez prihlásenia, aby sa mi nezobrazovali nové videá, ktoré môžem pozerať a aby som pozeral len cieľene to, čo pozerať chcem. Začal som robiť veci, ktoré ma naplňujú. Zobral som si A4, ako som spomínal, rád píšem, a na A4 som si vypisoval veci, ktoré ma bavia a ktoré ma naplňujú. Nebolo to zo dňa na deň, že som ich začal robiť, ale postupne som si uvedomil, áno, rád čítam, nečítam. Prečo nečítam? Začal som čítať. Neviem, 2 stránky denne, ale začal som nejako. Teraz už to je úžasné, hoci kedy si zoberiem knihu a čítam. Rád hrám na gitare. Nie som v tom nejako extrémne dobrý, ale rád si zahrám. Chytím miesto Instagramu na 10 minút gitaru, keď mám niekam ísť a mám kúsok voľného času. Rád cvičím, začal som viacej cvičiť a tak ďalej. Jednoducho, začal som robiť veci, ktoré som vedel, že mám rád, ale prišli mi, že na nich nemám čas. Ale nemal som na ne čas preto, lebo som čas využíval úplne zle. Robením takýchto vecí som si pomaličky začínal budovať také sebavedomie, pretože som začal robiť veci, o ktorých viem, že mám robiť, lebo ma bavia, ale nerobil som ich. A dneska ráno som čítal, že pokiaľ my vieme, že niečo máme robiť a nerobíme to, tak je to zdroj našej straty šťastia, tak nejak sa to dá asi povedať. Dôležití boli ľudia okolo mňa. Bolo mi povedané, že blbosťami, ktoré pozerám, zabíjam svojho ducha a to sa ma celkom dotklo. V tom dobrom slova zmysle, pretože som si uvedomil, že dobre, treba to zmeniť. Mať človeka, ktorý sa nebojí vám takto povedať veci na rovinu, je na nezaplatenie. Takže dajte si pozor, kto je okolo vás. Potom modliť sa. Ja si neviem predstaviť život bez toho, že by som sa modlil a v tejto situácii mi to brutálne pomohlo. Už som to hovoril v tej úprimnosti, byť úprimný pred Bohom, úprimný, že mám problém, Bože, pomôž mi, tiež je to akcia. Potom tým, že som odinštaloval ten Instagram, sa mi ponúkla príležitosť vnímať viacej veci okolo seba. Pozerať sa, keď idem vonku na stromy. Skúsili ste to niekedy? Ísť len tak po nejakej cestičke, pozerať sa iba hore, na nebo a všímať si, ako sa stromy hýbu. Je to kvázi taká blbosť, ale vnímanie vecí okolo seba a svetu okolo seba mi veľmi pomohlo. Pozrite sa okolo seba v izbe, čo treba upratať. Upracete to, možno budete mať lepší pocit. Ja som mal afirmácie. Začal som to robiť síce iba predvčerom. Je to taký najnovší bod, proste veci, na ktoré chcem, aby som myslel počas dňa. Napísal som si ich, je ich asi 14 myslím. A teraz si hovorím každé ráno, pozriem sa do zrkadla a hovorím si. Som sa dneska prichytil, že na to akurát myslím, na to, čo si ráno hovorím, takže vidím, že to funguje už po 2 dňoch, takže to som veľmi rád. A v neposlednom rade je to vďačnosť. Vďačnosť v modlitbe, ale vďačnosť aj počas dňa.
byť vďačný za to, že mám nohy, za jedlo, byť vďačný za to, že môžem vidieť, byť vďačný za rodinu, keď niečo dostanete, vďačný za to, že máte prácu. Vždycky sa jednoducho pozrieť na to, že OK, toto čo robím, za to by som mal byť vďačný, pretože niekto to nemôže robiť. Dostal som na Vianoce teraz, ukážem, taký zápisník, kde sa aj píše, že veci, za ktoré som vďačný. Nájdi si nejaký spôsob, ktorý tebe vyhovuje byť vďačný a buď, lebo tento život je dar, to, že si je dar. Pomaličky som tento mesiac nadobudol znovu sebavedomie, ktoré som si uvedomil, že mi chýba. Tak ak máš aj ty nejaký problém, nemusí to byť sebavedomie. Môže to začať niečím, že nie si spokojný, ako to bolo u mňa. Ak nie si spokojný, skús tieto 3 veci, tieto 3 body zakomponovať. Možno to nepôjde zo dňa na deň, ale hovorím ti, že ak pri tom vydržíš a ak sa budeš snažiť zlepšiť sa, tak ono to časom príde. Držím ti v tom palce a ak ťa toto video bavilo a chcel by si viacej, tak nezabudni dať like, odber, vidíme sa na budúce. Čaute.